Ahojte, milí priatelia, vítajte naspäť u nás. Toto, čo vidíte, nie je nič iné ako paprika. Nie je to ani baklažán, ani ananás. Je to paprika. Šmolkovačka. Dneska bude šmolkovacia plnená paprika. Konečne. Ahojte, šmolkovačky. Ahoj, šmolkovačka. Ty si ešte poznačená zo včerajška, že? Zo šmolkovského miesta, kde si sa naučila po šmolkovsky a teraz rozprávaš len v šmolkovskom jazyku. Čo je šmolkovačka? Pusinka. Šmolkovačka. Tu sa už vo veľkom varí. Vidíte, že už gulky vyplávali na povrch, takže sú hotové. Paprika ešte potrebuje čas. A v pozadí môžete počuť pesničku z pevnosti Boyard. Pretože títo moji dvaja blázniví si obľúbili zase raz počase pevnosť Boyard, alebo teda, aby som to uviedla na pravú mieru, je to hra, lebo náš ňufo, ahojte! Ahoj! Je milovník pevnosti Boyard a teraz do toho zasvedcuje aj Stelku do hry. Jasne tak. A kde sa to dá tá hra zahrať? Na Xboxe, na Playku, na štandardných konzolách. Treba to platiť? 3 eurá stála. Na koľko? Na furt? V zlave bola, no. Keď sme boli teraz na tých šmulkoch, tak tam dávali zdarma, alebo teda dávali, bol tam vystavený tento Forbes, tak som si ho zobrala a zaujalo ma tam no viacej veci, ale bol tam taký rebríček, že top slovenské firmy a zaujala ma firma Slovlandia. Teda dúfam, že to správne čítam, áno. Ja som ešte nejedla tie ich nátierky, popravde. Som asi posledná na svete, alebo aspoň na Slovensku. Ale musím to už okoštovať. Ale bol veľmi zaujímavý tento článok, som sa tam všeličo dozvedela, aj o tej výrobe a tak. Zaujímavé aj informácie, aj také, akože to človeka nakopne. A veľmi držím palce všetkým, ktorí podnikajú s takýmito proste vecami na Slovensku. Aj toto bol zaujímavý článok, to bol zase o nejakom Grékovi, ktorý v Čechách proste rieši zdravotnícke zariadenia, ale to som ešte nedočítala. Ale mňa veľmi zaujalo toto, to bolo, že najbohatší ľudia sveta niečo, a bol tam tento Bernard Arnold s rodinou. No, nevieme, akí sú tí ľudia v skutočnosti, hej, takže to nejdeme teraz riešiť, ale boli tam celkom také zaujímavé veci, napríklad to, že keď dostal od otca, ktorý sám zbohatol na stavebníctve, tak dal tomuto svojmu synovi 15 miliónov dolárov a on ich investoval do kúpy Christiana Diora. A je zaujímavé, že vlastne aj jeho deti pracujú v tej firme a že vlastne sa zapričinil o to, aby mali z tej spoločnosti vlastnili rovnaký podiel tí potomkovia. Takže to sa mi tak celkom akože pozdávalo. No, takže teraz čítam. Mám teraz takú čítaciu chvíľku. Si to malinko lúskam. Ja ten Forbes, no, počas covidu ma tam nejaké veci nahnevali a tak, ale je to zaujímavé čítanie, takže možno sa k nemu zase vrátim po rokoch. PMS-ka je strašná vec. Do ďobance. Vlasy mastné, hlava bolí. Všetko bolí. Nafúknuté brucho. A hlavne nervozita. Ja som niekedy v tých dňoch pred menzesom, ja som taká nervózna, že to sa nedá. Hrozné. A jedine, čo mi pomáha, je sladké, samozrejme. A Marek už má na mňa nervy, pretože furt zožerem tieto perníky. My to vždy kúpime pre jeho mamu, aby sme to tu mali v zásobe, keď jej to pôjdeme odniesť vždy na konci mesiaca, zaplatiť za ňu a odniesť jej nejaký nákup. A ja ich furt zožerem, takže minulý mesiac sme ich museli trikrát dokupovať. To nejde o to, že mne by nejak extra chutili, ale o to, že proste keď mám tú PMS-ku, tak ja zožeriem všetko, čo mi príde pod ruku. A toto je aspoň také, že zoberiete si jedno, dva a máte na chvíľu pokoj, nemusíte zožerať neviem koľko. Samozrejme, že
Ja by som to kľudne spucla aj celé, ale musím sa kontrolovať. Aspoň na chvíľku sa mi uľaví. Tieto hormonálne výkyvy, to je strašná vec. Prišla mi taká jedna zásielka. Som vám spomínala, že mi odpadla tá koncovka z týchto náušničiek zlatých, mojich obľúbených. Mám ich rada, pretože sa krásne troblietajú a sú zlaté. A sú strašne ľahúčke, takže ma tam nič neotravuje na tých ušiach, nemám rada ťažké náušnice. Sú veľmi pekné, ale nemám ich rada, lebo ma to ťaha. Tieto náušnice sú trošku ťažšie, trošku väčšie, ale stále je to v pohode. Akurát, že sú strieborné a od toho striebra som tak trošku upustila. Už mi to tak nepáčilo. A preto som si v tom istom obchode, čo je tuším Ešperky, mám taký pocit, kde vlastne sa brali tieto náušnice, tak som si tam dokúpila tú novú koncovku. Tak toto vyzerá. A táto malá pipinka stala asi 8 eur. Ani to není 14 karátové, len 9 karátové. Takáto malá pipinečka. No a tak, keď chcem, aby mi to držalo, tak musím. No a poviem vám story, že už keď som tam kupovala, tak hovorím, že kúpim si ešte niečo. A ja mám veľmi rada nerezovú oceľ, alebo teda chirurgickú. A jediné, čo mi na tom vadí, je to, že je to vlastne dostrieborná. A to je práve to, čo som teraz povedala, že od toho upúšťam, tak už úplne. A všimla som si, že predávajú aj pozlátené, alebo teda potiahnuté, asi s niečím pozlátené. A kúpila som si tento prsteň, pretože presne takýto som chcela, s týmto plochým srdiečkom. Samozrejme, že to nie je úplne ako zlato. Vidíte tam rozdiel, tá chirurgická oceľ, keď je potiahnutá, tak má taký viac kovový ten lesk. Ale ináč sa mi páči, ja som rada, že ho mám, pretože ho môžem nosiť aj na prostrednom prste. Tie mám vždycky také ochudobnené, lebo nemám také veľké prstenie. No a som sa z toho strašne tešila a som si ho dala dneska asi na 2 hodiny na ruku. A neviem, či to uvidíte. Asi to neuvidíte, ale už tam má škrkanec. Už tam má škrkanec. Popri tom, ako vôbec som nerobila s tým zase nič namáhavé a vnútri dokonca som si všimla, že vnútri sa už začala. To tiež neviem, či si teraz tam všimnete, či to uvidíte, ale vnútri sa začala už normálne odlupovať alebo teda zošuchávať tá zlatá vrstva. Čo som veľmi ako nemilo prekvapená, lebo ak si pamätáte, mám prsteň z AliExpressu, čo som si dávala robiť s menami Damianko a Stelka. A ten prsteň som nosila pomerne dosť často, dokonca niekedy som aj do vody dávala ruku. A až teraz sa mi začal trošku odlupovať ten povlak. A to som ho nosila už, koľko tomu je, rok a pol snaď. Takže som na to dosť ako nahnevaná. A keby ste náhodou vedeli o nejakej firme, ktorá vyrába šperky, buďže z pravého zlata prstenie, ale také, čo niečo prežijú. Tento prsteň stal 50 eur, je to 14 karátové zlato a mám ho na ruke od roku 2014, hej, čo už bude teda, čo je teda vlastne teraz 10 rokov a nie je mu absolútne nič, ani nie je nejako zdeformovaný, drží perfektne. No ja by som potrebovala takúto firmu, ktorá proste dbá aj na tú kvalitu, aby tie prstenie čo si vydržali. Alebo potom firmu, ktorá vyrába chirurgickú oceľ,
takto nejako potiahnutú, ale že to potiahnutie aj čosi vydrží. Tak ak by ste o niečom vedeli, budem rada, ak mi dáte vedieť, pretože ja už fakt neviem, že čo mám vyskúšať. A keď si kúpite zlatý prsten, tak sa vám to zdeformuje, to sa nám stalo na začiatku roka. Keď si kúpite z chirurgickej ocele potiahnutý, tak sa vám to zošupe hneď. Čiže čo si má človek? Ja by som si kúpila aj akože drahší a viac gramážový ten zlatý prsteň, ale fakt sa mi nechce dať strašne veľa peňazí na prsteň, ktorý by sa tiež nakoniec proste zdeformoval. Čiže hľadám nejakú takúto vec, že kúpite si zlato, ale aj čo si vydrží. To by bolo skvelé, keby sa mi to podarilo nájsť. Ak o niečom viete, budem rada, ak mi dáte echo. A ja sa s vami lúčim na dnes. Máme problém s internetom, dneska je to hrozné. Vidíme sa zase zajtra. Ahojte.